Šéfko, sa nám zamyslel. Čo je? Čo sa deje? Chlapci, čo keby sme si trošku upgradeli oslavičku? Kvôli šéfko nám poslali ženy? Chcem ryšavu. Jadne blondiny. Nie, nie, ženy budú na budúcej. Čo keby sme si zahrali takú jednu špičkovú hru? Hru? Hej. A Čučo nezavoláme? No však Čučo príde, zatiaľ dáme prvé kolo bez neho. Tá hra sa volá, že strelnica. Takú nepoznám. No strelnica je najlepšia. To každý dá do banku 20 eur a potom všetci naraz v jeden okamih exneme borovičku. Hej, a takto ide prvé kolo, druhé kolo, tretie kolo. Petro sa chytá, hej. A potom, pozor, pozor, kto zostane posledný na nohách, tak ten bere všetky prachy. Strelnica. A potom sa zostrelíme ako telce. No, tak ráme. Chlapi, peneži. Počkej, počkej, počkej. Nech vyhrá najlepší. Do dna.